Nu a hrať kaut 3 ľudí ja. Hi, Yoolandy. Daddy. Jo, daddy. No, nahraj. Dávaj. Šmátraj s tými lopatkami. Pahnátmi. Yoolandy, nahraj. No, jo. To je ono. Na center, skoro! Nesepčí do piče. Někdo zjebal rozhodcu. No pojď, hraj. No hraj. Yoolandy, nahrávaj. Sa je ľúbim, takýto zvuk, že ešte nebolo počuť.